ale ten terapeut ti dáva otázky, na základe ktorých sa ty akoby rozuzluješ v hlave a si schopný akoby na to odpovedať tak, že vlastne ja som na to prišiel. Díky moc za tej otázky, lebo jak mi pokladáš otázky, tak v podstate je to taký tréning, kde akoby ideš viac a viac do hĺbky a viac tieto veci dokážeš vidieť. Takže a boli to stavy, kedy som sa vyložene ako nevedel postaviť z postele, pretože keď som sa postavil, tak mi hneď bolo na grcanie. Ja mám panický strach akože z grcania, lebo v živote som naposledy som grcal v prvom ročníku na základke. Ja sa bojím grcať, to je taká moja. Teraz rozhodne na neho nebudem naštvaný, ako vtedy to bol vyloženie len taký blbý poznatok, akože do jeho videa, teraz by som na tým ale mavol rukou. Dámy a pánové, dříve než začne podcast, chci vám připomenout svůj slevový kód VLÁDě6C. Tento kód uplatníte na e-shopu Jabko Levně, kde prodávají iPhony a všechno v prémiové kvalitě. E-shop Jabko Levně je můj generální sponzor tohohle podcastu. My mu moc děkujeme, takže nabíhejte, dejte follow Adamovi Borikovi a co víc, je to šéf tohohle e-shopu, můžu se na něj zaručit a všechno, co tenhle e-shop vybudoval, je neskutečný. Takže nabíhejte, zkuste můj slevový kód a my pokračujeme v podcastu. Jak se říká, jabko nepadá daleko od stromu. Jabko Levně forever, baby! Kámo, jako prosit holku, ať ti něco natočí. Kámo, uznej, že když řekneš svojí holce, ať tě točí, tak je to takový jako divný. Nebo ne? Ty už jsi s ní 6 let, vole, ty už si na to musel zvyknout. Ale není mi to najlepšie, že furt do toho musím nutiť. Prostě je to také, že nemá to tak byť, no. Tuhle holku, co mám, tak teď jsem se to už naučil, že mi to je jedno. Prostě, že už mi takovýho našla, tak si říkám, ale jako neříkám, že před ní, hej, jako, kámo, díky bohu, že už před nima nemusíme dělat ty intra, jako what's up, víš co, jako ty přihypovaný, vole. Áno. Teď už je to takový lifestyleový, víc ten YouTube. Je to. Takto, YouTube sa dosť zmenil, hlavne. Za posledné roky ja si myslím, že pri tom short contente, to ako nastal tam taký zlom, že už sa keby podáva otázka, že o čom vlastne videjka sú, lebo keď si to zoberieš už len v histórii, najprv boli filmy, každý chodil do kina, potom prišla televízia, každý bol proste úplne nasraný, že proste do kina nebudú chodiť ľudia, pretože už sú televízie a každý si to bude čumieť doma. Potom prišli proste CDčka, DVDčka, všetko bolo proste o mnoho rýchlejšie, potom prišiel internet, takže úplne všetko, že už nemusel ani do obchodu nikto chodiť, kupovať tie CDčka, VHSky a kvetiny. Já přemýšlím, jak my jsme začali točit na YouTube, jestli se furt používali CDčka. Ja si myslím, že jo, že ešte bola tá taká... Takto, v roku 2011 si pamätám, že sa predávali u nás na východe Slovenska VHSky v Kauflande. Rok 2011. Jako ty CDčkový? No nebo ako, ty tlustý? Ty také tlusté. Ty také ako vyložené veľké tlusté VHSky normálne do prehrávačov. Ty vole, to moje holka podle mě nezná už, ty vole, ale jako, to je prostě fakt... Kámo, ale pamatuju si, jak prostě si pouštěl filmy na kazetě, vole. To je jako málo, jako lidi ví, nebo poslouchej, ještě hudbu přes kazetu si spouštěl, jak zdával do auta. Jo. Presne. Môj táta mal ten kazetový prehrávač a potom keď si to chcel akože prerobiť na Bluetooth, no tak existovala taká kazetka, ktorá mala v sebe akože Bluetooth príjimač a keby simulovala akoby technickú ako štruktúru tej kazety a dokázalo sa to takto akoby prepojiť cez telefón. To tuším v starých autách takto majú, že keď si tam nechcú ľudia dávať nejaký drahý bluetoothový, príjimač, vyložený ako krabicu, tak si tam proste strčia tú takú kazetku, ktorá má anténku proste na Bluetooth a nejak to funguje proste. Ale je to sranda, no. Ale CDčka, ako viem, že ešte ja keď som teraz bol na škole od roku 2016 do 2020, tak som ešte potreboval akoby odovzdávať práce, lebo ja som bol na filmovej škole, tak moje filmy, ktoré som mal v škole, tak som potreboval akoby na Blu-rayku odovzdávať. Jo. Takže CDčka ešte ako používajú sa, ale VHS-ku kámo vôbec. To ešte tak do roku 2014 to bola taká, že OK, lebo v 2009 skončil analog, že jo. Skončila analogová televízia, každý prešiel na digitál, čo je úplne akoby iné technické odvetvie, takže už nie tak ako prišli CDčka a tak ďalej, potom YouTube a tak ďalej. No a teraz z tých YouTube videí sa to ešte skrátilo do shortov. Takže keď si zoberieš celú tú historickú liňajku, vieš, že to išlo proste od filmov cez televíziu, od kin cez televíziu, cez CDčka, potom cez internet, cez YouTube a potom teraz ešte shorty, ako čo bude za 10-15 rokov, vieš. To sa buď ako úplne zblázni celý svet, alebo sa to vráti proste jak móda. Lebo ako ľuďom to nebude... No, kamo, jako jestli lidi, vole, bude moda si pouštět věci přes CDčko a budu si koupit za svůj CDčkový přehrávač, vole. To je jediná věc, co fakt... To už si myslím, že ne, je jako i zvláštní, že už dneska máš tolik, jako, kámo, vypadáme jak boomři. Jak když jsme byli úplně, jsme tady byli týden. Ale je zvláštní, jako, jak už si můžeš pouštět veškeré hudby přes aplikace, filmy, je prostě Netflix, to jsou prostě velký videotéky, dokumenty, prostě dneska si pouštíš filmy na TikToku, vole. Je to tak? Je to tak? Niekedy ešte koľko bol limit? 30 sekúnd tuším na TikToku, alebo 60? Teraz je to už neobmedzené. Keď sa nemýlim, ja som TikToker teda. Já si taky možná myslím, že byl limity. A ještě byl Vine.
Tam bylo 10 sekund max, Jo. nebo 20. Jo. To jsem používal já ještě dokonce. Jasné. Vine si pamätám, že ako tam bola ako veľká kontroverzia, že to skončilo. Hneď na to akože zrazu prišlo musically a TikTok. Ako, mňa by zaujímalo, čo tam bolo v pozadí. No. Kamo, ale oni dostávali hrozně, jako Erik Meldík, znáš, z Virálu, tak on dělal na Vine content a oni jim platili za jednu reklamu třeba 1000 až $5,000 za jeden Vine. A kámo, on řekl, že jí dělal třeba 2-3 týdně. A na tu dobu, na to Česko, to byl kurva vole za vodou. Že už si měl volem. Presne tak. Ako ono momentálne sa YouTube ako dosť premenil na takú nejaký business triedu, vieš, že kopu youtuberov Money ako teraz, machine. Áno. Že hrozne veľa youtuberov ako ide vo veľkých peniazoch a potom je aj hrozne ťažké. Ja to poznám na sebe, že lebo ja som tiež akože už miliónový a v mojom prípade už je tiež akože na mieste už viac ako z toho urobiť akýby taký biznis Netflixový, aby tie aj videá vyzerali krajšie a tak ďalej, ale tam to proste stráca tú takú autenticitu, kterou jsem začal. Kámo, a to je právě, že někdo mi říká, ty to nemáš kvalitně, si řeknu, to je právě, že tím skončím, když to bude až moc top. Jako to se lidi, já si myslím, že mě nejvíc baví videa, které jsou raw, jako prostě syrové. Nejvíc, jako prostě nejsou upravený nic. To mi přijde, že to. Pak si vylepšíš ty lidi na to, že tam dáváš, ty titulkuješ ty videa, prostě prostřiháváš to tím memes a to už je taková YouTube kultura. Ale jinak, jako, že kdybys to točil na kamery za 300 000 a měl štáb, tak se na to lidi podívají a řeknou si, Je to tak. A je to škoda, pretože keď si pozrieš YouTube v roku 2014, 2015, čo je rok narodenia divákov, ktorí teraz mňa sledujú, dajme tomu, čo je strašidelné. Ja som bol na mojej fanúšikovskej akcii, kámo, a som sa opýtal decik, že kto tu je narodený pod rok 2014, že proste 2013, 2012 a proste dolu. A dajme tomu, že len polovica mojich divákov ako zvedla ruku. A potom tí, že čo zvedli ruku, že sú proste mladší ako 2014, ako 2015 alebo 2016, tu sú všetko decka, ktoré majú kámo ako, vieš, už 9-10 rokov, že to, ako tá doba ide hrozne rýchlo dopredu, vieš. Ale takto, nikdy nie som naštvaný za to, že ma sledujú kidi, lebo tak som si povedal, že ako aj tí kidi raz budú mať 15-16, vieš. No, a budou mít taky love a budou kupovat merch. No, ako... Jako make sense, ale čum, ako v tomto máš pravdu, ale ako ja to berem skôr z takého viac subjektívneho hľadiska, že keď na nich budem nadávať, lebo vieš, každý nadával kidom, jo, že proste niekto ti tam napísal, že dobrý video s mäkkým i, tak som povedal, že chod do prostě stade, prostě zvážem ti komentár. Jo, kámo, nadávat na dětský publikum je největší protože děti ti dělají ty views. Presne. Že jo, kámo, oni kupují merch, oni sledují videa. Kámo, ale jako, že někdo, jak vždycky ti utvoří, já chci už jenom dospělé publikum. A já si řeknu, proč bys to pak chtěl? Jako, nebudu kupovat merch. Tak měl jsem jedno období, jak jsem pak dělal něco s tou organizací, s tím MMA a přestal jsem dělat ty reakce a občas jsem vydal jako vlog ze svého života a viděl jsem, že to mělo třeba 70 000, 60. Je dobrý, ale ne moc. Jakože prostě už jsi zvyklý na ty 2 kila. Já jsem si říkal, já musím dělat content pro všechny, který zaujme víc. Takže já jsem se vlastně jako řekl, že ten content musí být trošku pro děti, musí být trošku kontroverznější. To je prostě věda, vole. A říkám si, kámo, já i kdybych chtěl, já radši budu dělat celý život content pro děti. A bude to 1000krát lepší, než vole jenom, kdybych měl dělat edukativní videa, které už mají stejně dneska hodně views. To je prostě blbý příklad, to jsem se tady dojel. ale máš pravdu v tom, že negativita predáva. No, kontroverzia prostě musíš to trošku vyhrotit. Áno, jakože, áno. Ale ty taky dáváš někdy clickbaity, ne? Clickbaity robím, áno, samozrejme, pretože ináč nemáš šancu prostě. Jo, nemůžeš. Tak tady jsme dneska byli zdívat na hezký výhled a ti lidi, jo, a hned kliknou. Vina, vole, nikdo na to nebude klikat. Tak to hlavne, aby aspoň nejaký prvok, prostě aspoň pár sekúnd niečoho prostě z toho môjho videa malo vplyv na to, že aká je napríklad náhľadovka. Pretože tak to je, proste clickbaity sú všade, proste clickbaity sú aj v televíziách, aj v novinách, všade sú clickbaity, je to ako veľmi zaujímavé študovať psychológiu človeka, že na čo sa človek akoby utne, jo, a v tej reklame a takto proste funguje advertisement a tak ďalej a ja napríklad vidím, že fanúšikovia mi nadávajú, že hej, že prečo robíš clickbaity a tak ďalej, ale dobre, ale potom keď neurobím clickbait, no tak ani teba samého to nezaujme a teraz keď si mi povedal, že to je clickbait, no tak haha, si klikol na video a proste si mi dal komentár. Proste takto to teraz je, ale takto. Ja musím uznať, že clickbaitujem trošku viac momentálne, ale furt to nie je proste také, že jak niekedy Minecraftoví youtuberi s tým mali problém, že si dali ako veľký akože clickbait na video a potom otvoril to video a v podstate tam nebola ani zmienka proste o tom. Mám tam nejaké videá aj teraz, že čo napríklad, že trolím moju segru v Madride a pritom som mu potrolil len na začiatku trošku a ináč to bolo aj keby. Ano, ale takhle to má být. Každopádně, dámy a pánové, já jsem to neuvedl, i včera jsem měl jeden podcast, neuvedl jsem to. Tohle je Moon, dámy a pánové, jsem rád, že jsi přišel. Díky moc za pozvání. Díky bohu, minule u nás podcastu jsme byli 3, trošku jsem udělal škrty, teď jsme jenom 1. Jo. Takže proto jsme v baráku teď. Takže...
Každopádně s klukama jsme furt v klidu, voláme si často. Každopádně, podívám se, dokáže robot nahradit moju holku? To jsou dobrý clickbaity. Trojím segru počas našeho výletu, to jsou prostě, kámo, my jsme dělali clickbaity. Jsem. Nebo jsem svýho kámoš a pak ho uživil. A ten YouTube. To byly dobrý čas, jak nebyly žlutý dolary, co? Najlepšie. Keď prišiel žltý dolár, ja som zažil dve ako najväčšie rany v to obdobie, keď prišiel žltý dolár. Za prvé, žltý dolár, niektoré videá proste si nemohol speňažiť, a za druhé, začal som platiť dane, že jo, vtedy. A zrazu, keď som pochopil, že mám 20% akože svojho príjmu venovať ako daní z príjmu a potom ešte z toho potom 21% daní zo zisku, no tak som bol zúfali. Proste. A tieto dve veci prišli naraz, takže dosť dobre si pamätám na to obdobie. Bolo to dosť náhodou. Všichni jsme nechápali, kámo, jak jsme vydělávali třeba, že už jsme otočili třeba míč. Z toho míče nám skoro nic nezbylo, že jo? A pak se museli platit daně a já jsem říkal, a že už vlastně musíš mít tu finanční gramotnost a učit se šetřit a nevždy je dobrý do restaurace na steak, vole, i když oni si řeknou, lidi, když vyděláváš miliony, já jsem říkal, ale kdyby jo, vole, tak prostě nemůžeš takhle utrácet. Nebo jak si, jako máš jako přístup k penězům a šetření a užívání si peněz. Tak to neviem, ako to máš ty, ja si myslím, že to je u každého individuálne, ale ja si užívam materialistické veci. Ja to ako normálne priznám, ako ja si užívam materializmus, užívam si proste nemovitosti, auta, proste. Jediné čo také, no tak hodinky, jak sme sa bavili, že ty proste máš neviem koľko Rolexiek, ja ešte žiadnu nemám. Teraz keby som mohol, no tak keby na Parískej boli Rolexky ako len tak akože na osobný odber, tak môžem ich skešnúť, jo. Ale proste je to taká vec, ktorú proste úprimne nemám rád, takže úprimne ma nezaujíma. A niekedy si hovorím, že kámo, hej, že normálne ľudia majú niektoré veci, ktoré keby úprimne chcú a úprimne nechcú. Ja napríklad úprimne chcem auta, čo je trochu na hovno, pretože auta nie sú najlepšou investíciou, proste je to moja srdcovka. To je žumpa na love, tomu říkám. Jo. A ja by som radšej bol, keby som úprimne proste tie auta nemal rád. Jak mám proste úprimne nerad tie hodinky, tak teraz sa môžem len tváriť, že tie auta nechcem, ale môj kód, moja duša proste tie auta chce. Takže ja pôjdem keby proti svojmu prúdu, takže tie auta akože mám rád a nemôžem s tým nič urobiť. A radšej by som bol, keby auta boli úplne proste úplne jedno, aby som sa mohol venovať, dajme tomu, o mnoho lepším investíciám, napríklad S&P 500 proste, alebo nejaký Forex trebárs, alebo nejaké proste flipovanie. Jenom, že my jsme se bavili i s klukami, kdy si ty prachy chceš užít, až ti bude 40 a budou tě bolet totálně záda a budeš takový, víš, už jako, já si vždycky říkám, že ve 40 si, už to myslím, že bude dobrý, ale už bych jsem chtěl mít cash bokem a už jako prostě mít jako ale zase si říkám, jako až ve 40 si užívat ty prachy, už jsem trošku sešlej, víš, jako. Tak si říkám, jako jo, si chci užívat teď, dokud je mám, být mladý a užívat si to, vypadat dobře, kupovat si věci, prostě. Ano. A to prostě ty musíš najít ten moment, kdy si utratíš a kdy ne, a to je hrozně těžký. Ano. Ale jestli se, jako, všichni máme období, že se bojíme přijít o ty prachy trošku, že ty víš, že ale ty prostě to, co natočíš měsíčně, tak prostě víš, že ti zhruba něco vydělá. Ale to prostě závisí na tolika faktorech, že to je kamo ruleta, vole. Je to, YouTube je risk. No. Prestaneš točiť, no tak... Tak čus, vole. No. Takže ty vlastně furt jsi jakoby zavázaný na to pracovat. A lidi řeknou, to je hrůza, to je strašný, že jo, ale jenom, že tahle práce je prostě specifická. Ano. A je to na hlavu, tady hrozí to vyhoření. Ty jsi ho měl, ne? Ja som mal vyhorenie, ale takto, samozrejme, ku tomu sa asi ešte dostaneme, už sa mám o mnoho lepšie, ale ku tým peniazom, dve najhoršie veci sú, že ako youtuber prídeš ku peniazom vo veľmi mladom veku, čo je veľmi nebezpečné. Ako mať peniaze. My by sme nemali mať normálne toľko peniazy v našom veku, ako to je hrozne moc, že čo ako youtuberi niektorí dokážu získať a potom sa na to viaže ako finančná gramotnosť, proste utracanie peniazy, potom keď sa ti niečo ako no tak máš proste blbé stavy, potom proste začneš brať pretože sa potrebuješ uspokojiť inač. A potom zároveň mentalita človeka funguje veľmi divným spôsobom, pretože každý, čo získa ako v krátkom období veľký obnos peňazí, tak si uvedomí, že akoby tie peniaze sa ti veľmi rýchlo v hlave znormalizujú. Proste takisto ako sa ti znormalizuje vzťah, keď s niekým si, že na začiatku si zamilovaný s niekým a potom je to taká normálka. Úplne stejný princíp je proste pri materialistických veciach. A je to hrozne na hovno. Dá sa s tým pracovať, dá sa to napríklad, že viac si to vážiť, počkať trochu, mať to chcenie predtým, jo, aby to nebolo proste len takto, lebo keď si to kúpiš takto, tak tá hodnota z toho, že to získaš, no tak je nulová. A ako s týmto momentálne bojujem trošku ja, no, že ja keď si teraz napríklad kupujem materialistické veci, ako napríklad teraz som si kúpil barák, že jo. Normálne mám vlastný barák na okraji pražského okresu a to bolo také, že kámo, rok som to tak neuveriteľne drvil, normálne hypotéka, normálne hustle, kámo, terapia do toho, vieš, lebo ja po vyhorení som mal terapiu, ktorá mi neuveriteľne pomohla, teraz mám úplne iný pohľad na svet. A teraz, jak som v tom baráku, no tak také, že pohoda, čo je ďalej, vieš. A také, že proste hlava, vási to. Jak máš veľký ten barák? 210 metrov štvoročných plocha baráku a 800 metrov pozemok.
I malý. Ako nie je to najmenšie, ale zase ani najväčšie, no. No, ako kámo, tak Hrozne zas. ťažko sa to hľadalo, veľmi ťažko. Ako tu v Prahe, A cash dobrý, stalo to kolik tak zhruba? Okolo jenom, nechci... je to niekde takto, dostal som, schválili mi hypotéku do 25 mega. Takže niečo v tomto rozmedzi. Od 0 do 25. Alebo od 10 do 25, také niečo. Nebudem to, ako ja to budem hovoriť asi vo svojom videu, ale samozrejme také veci sa len tak nehovorí. No, jako těžko se to říká, vole, protože kamo, lidi si řeknou, ty musí mít peněz, jenomže, vole, ty musíš hodně jako šetřit a prostě jako lidi, není to prostě jako prdel, no. To je prostě těžký vysvětlit, že mi taky i kluci několikrát řeknou, kámo, když máš peněz, vole, tak si užij. A já si řeknu, ne, já to chci ještě tak trošku počkat, víš, jako ty to chápeš, Áno. že jo? Takto určití podnikatelia alebo ľudia, ktorí majú firmy, no tak asi dokážete uznať, že keď máte firmu a skoro celý váš majetok je vo firme, tak je hrozne ťažké si zobrať hypotéku, pretože nemôžeš si zobrať hypotéku na rodinný barák cez firmu. Potrebuješ si to nejakým spôsobom preniesť na svoj osobný účet, čo buď dokážu robiť cez mzdy, kde proste úplne predeláš proste na odvodoch, alebo si potrebuješ vyplatiť akože odmenu jednateľa firmy a tam platíš tuším tiež nejakú 12% daň, keď sa nemýlim. Nie som si teraz úplne istý, to je vec na účtovničku. Ale proste furt, keď si chceš akože prendať firemné peniaze, keď máš teda SRO, jo, živnostníci neviem, jak to majú úprimne. Ale Ti odvedou ty daně, ale máš velký odvody, vole, že jo? Jo. Takže prostě, kámo, každá ta věc má prostě něco. Ano. Jako... Já si myslím, že já osobně to dělám na sebe, radši. Mně je tak líp. Ano. Jako prostě, samozřejmě u lidí kolem mě tak jako dávají víc firma, jako říkám, je to na každým a každý ti řekne, tohle je lepší, vole, dělej to podle sebe, vole, víš to, jako, že ať já prodělám, Ano. já jsem v čilu. Jo. Ale sťahovanie je sranda. Ty sa často sťahuješ? Kamo, ne? Tam, víš, kde jsem bydlel v tom bytě jak dlouho? No. 5 let. A 5 rokov? Ale teraz si sa presťahoval, takže vieš, aké to je sťahovať sa. Kámo. Jak to tu si? 3 mesiace si nevedel? Kámo, já jsem tady od března a kámo, já škrt, že jo. A prostě my jsme, ten byt měl rozlout třeba 110 metrů čtvereční Jo. a nebylo to, tam byly tam poschodí nic a byl celý bílý. A teď já jsem volal na malíře a ptal jsem si, kolik to tady bude stát? Oni 40 000, 35 a já, to je dost. Jako, že to je fakt ranec. Jo. A jsem tak říkal, tak jsem tak koukal, to zvládnu sám, kámo, největší chyba, já jsem nespal týden, jak jsem to maloval, ten byt, já si myslím, že jsem to namaloval na to, že jsem takovou manuální práci pořádně nedělal, tak prostě nějak jsem sobě našel nějakou sílu a vymaloval jsem to díky mým kamarádům a všem. A kámo, říkal jsem si, tak tohle je přímo věc, na který už v životě šetřit nebudu. A obdivuju všechny lidi, co malujou, protože to je jako to je v píči. Tí lidi musí mít zničený těla. Jo. No, mě boleli záda všechno. Každopádne ja som mal ako odkedy som kúpil Audinu v roku 2020, no tak odvtedy som mal víziu, že proste chcem barák, jo. Že proste nechcem byť v podnájme, pretože chcem akože vrážať peniaze do niečoho, čo je moje a nie do niečoho, čo nie je moje a ešte niekomu inému plním peňaženky svojim nájmom, že jo. Takže 4 roky som sa snažil barák nejaký vykešovať, akurát problém bol v tom, že tu v Prahe, ako išli tie nemovitosti brutálnym spôsobom hore, tak som nikdy nedotiahol proste na tú čiastku a do toho, keď sa ešte pridali dane, nejaké moje proste výdaje, vieš, za techniku, tak som sa stále na to vysral, som si proste povedal, že idem do Japonska proste za 200 000 a proste dám na to. Jo. Ale potom som si povedal, že hypotéka je akože veľmi dobrou cestou, pretože vieš, ty si zoberieš hypotéku, nejakú časť ako tú anuitu splatíš predom, ale potom máš všetky tie peniaze ako na svoj rozvoj. A to mi o mnoho viac vychádzalo. Každopádne v tom najmä, kde som bol doteraz, ja som bol v Dolných Mnicholupoch v Prahe, v okolí Šterbohol, tak neviem, či to ľudia vedia, ale ja som ti ten barák vyfúkol. Jo, vole, pokaždé, co se my vidíme, tak on. Každopádně ten dům, co chtěl ty, tak jsem ho dostal já. Ale nevedia to ľudia, nie? Ja som to nespomínal ešte. Řekni tu story, mě to zajímá. A No. to je, kámo, ještě jeden youtuber, jeden influencer mi vzal byt, to ti řeknu dál. To je no, nejaká tvoja karma. Tak dobre, no tak potom to povieš. Prosím ťa, ja som v roku 2020 išiel z východu Slovenska do Prahy žiť kvôli kamarátom, kvôli YouTube, lebo som tu mal obchodných partnerov a stále mám. A kvôli priateľke hlavne, lebo ona je Češka. Tak som hľadal, ešte s jedným mojim YouTube kolegom, bývalým kamarátom som akože zháňal Ezrealitky, vieš, že čo akože je v Prahe vôbec. A nakoniec sme sa mrkli na Dolní Mnicholupi, čo je ako celkom relatívne ešte blízko centra, je to u južnej spojky a tak ďalej. Máš tu vosu? Čilu, brácho, Okay, nesmíš si všímat.
Jsi alergický? Ne. No. Tak našli sme tento barák, išli sme tam, ja ten môj bývalý kolega, no tak sme proste tam prišli, sme urobili úžasný dojem, vieš, že proste tu budeme na dlho a sme youtuberi a dobre spolu vychádzame, čo všetko. A potom nám povedala, že OK, že to znie o mnoho lepšie. Ja som povedal, že aj priateľku tam chcem zobrať a to, že tam budeme ako viacerí, že nemáme problém aj s financiami a že sme youtuberi, jo, že ako normálne som sa priznal, že ako sme youtuberi a potom nám hovorila, no, tak to je zaujímavé, ako vy ste na mňa urobili o mnoho lepší dojem, lebo ešte sme tu mali jedného youtubera, ktorý sa volal prosím nejak akože Vláda, také niečo a že kámo, ja som Vláďovi to čorkal. Kámo, ale já nechápu, co jí jebalo, bo já jsem mi řekl, že jí dám i jako na 3-4 měsíce nájem, ne? Jakože to jsem vždycky, když už mi ho nechtěli dát. Ale kalciuje. No, oni. Vole, no, nevím. A teď, vole, prostě já jsem přemýšlel, co jsem udělal blbě, ale já si myslím, že ten byt, co jste měli vy, tak mně se nelíbilo, že ona po mně chtěla to, ať se okamžitě odstěhu z bytu. Jako třeba do 2 týdnů. A to se mi, že měla to jako podmínku, že potřebovala mít tu odstupnou smlouvu, že jí ten byt může dát, mně přijde. Ano. Uj, ty píš. Jak tě má ráda. Kámo, a já v klidu, ne řeč. No a kámo, otevřu okno. Kámo a prostě, to mně se nelíbilo, že jo. A kolik tam byl ten nájem? 45? Začínalo to na 32 a potom sa to navýšilo po inflácii na 42. A my sme to ešte mali na polovicu, lebo prvé 2 roky tam ako so mnou žil ten kolega, jo. Takže my sme to mali na polovicu, takže tuším nejaký... A elektřinu jste platili hodně? Nejakú 5 tuším. Kámo, víš co, tady mi teď přišlo za nedoplatek za elektřinu, vole, že mám doplatit jakoby 9, že se to navýšilo a dali mi na měsíční jako elektriku 7,5 tisíce. Což je dost už. To je dosť. No ale víš, čím to je? Čím to je? Že to je tím, že ten dům je celý na elektriku. Prostě úplně ohřev vody, plyn, topení, všechno je na elektriku. A si říkal, když to je v jako, že tady chcípnu, jako buď se nedoplatím a za rok je to 85 tisíc. Si říkal, ty jako zaplatím to, ale... Je von, pekne, zatváraj to. Paráda. No a takže ty tu ani plyn nemáš v podstate. Plyn ani nemáš dovedený. Všechno je tady na elektřinu. Jasné. No ale každopádne kvôli tomu vysokému nájmu, lebo potom kolega odišiel, takže som tam bol iba ja ako s mojou priateľkou a platil som 43 000. To je dosť. Zvládal som to, ale potom som si povedal, hej kámo, že tá hypotéka má vychádza tuším len o nejakých ako 13-14 tisíc akože viac, tak prečo proste nejdem do hypotéky, do niečoho vlastného. Takže som proste, moje priateľky Strec je jeden z najznámejších hypotekárnych poradcov tu v Česku a dokázal mi ako dať dokopy do 3 mesiacov hypotéku, tak proste to bol taký speedrun, jo. Že rýchlo ako nájsť barák proste v okolí Prahy, proste niekde na okraji okresu, paráda proste do jazdovka proste do centra 30 minút, taká ideálka, nemusí byť úplne v centre, lebo pracujem z domova, že jo. A ako všetko to bolo tak ako narýchlo. Bola to veľká životná zmena, ako zobralo mi to aj veľa energie, ale zároveň keď ešte som mal v tomto akože tú terapiu, vieš, ako z toho vyhrotia a tak ďalej, tak to všetko bolo, to bol taký osobnostný vzrast, jo. Takže ľudia teraz hovoria, že možno som trochu poľavil na YouTube, už teraz som videl nejaké videá, že proste nejakí youtuberi robili, že úpadok Studio Moon TV, pretože mám o 20 000 zhliadnutí menej na video ako normálne. Kamo ti krásni to nechápou. Jako sorry, co to kamo, nikdo, vole, to je bylo i u mě, sorry, že do toho skáču, mi to tak rozpralo teď, kámo. Já jsem nevydával jednu dobu videa a prostě ne to a všichni, už je v A si řeknu, tak to neznamená, že jsi tvoříš brand, který vydrží, i kdybys netočil. A tam je, pak se ukáže, když se vrátíš na YouTube a budeš mít na těch videích stejně, ne-li víc, tak to něco znamená, víš co? A to je, že jsi to budoval a točil dobře prostě. To neznamená, že netočíš, že polevíš. Vždycky ten polev ukáže, ale jako v konečném důsledku se nic neděje. Ako ja napríklad nevidím, že by napríklad niekto točil videa o tom, že ako upadol, čo ja viem, ment, alebo niekto, kto sa stále akože drží na nejakým zhliadnutiach, lebo ako mne sa zdá, že ako ja veľmi tým videám nerozumiem, vieš, lebo teraz, keď som akože sa viac venoval ako svojmu osobnému životu, no tak samozrejme, že tie nápady na YouTube videa ako sú o nejakých 10-20% ako underperforming, a zase na druhú stranu, ako keď si poviem, že ako 100 000 zliadnutí ako na videu za niekoľko dní, ako furt je akože dobre na túto scénu. A to, že som bol akože 4 roky na ultra vysokých číslach a zrazu som sa konečne aký dostal aspoň na tú normálku, že konečne mám aj chill, že nemusím to proste tryhardiť a dať 100% proste do YouTube, že môžem si aj ja pre seba ako niečo urobiť, že proste dať dokopy aj svoju mentalitu po tých rokoch. Tak zrazu nie, to je proste úpadok. Takže ako veľmi tomu nerozumiem a väčšinou to točia tí takí youtuberi, ktorí, dajme tomu, že robia len videá o úpadkoch ostatných, ale sami nemajú akéby na svojom kanáli vyskúšané, aké je to vlastne byť
populárnym a ako musia udržovať dlhodobo ako tú tvorbu. Ako ja som 4 roky ako neuveriteľne na vysokých číslach udržoval môj kanál, čo až ja som bol prekvapený, že ako stále ako prišiel nejaký hype. A tak som si potom povedal, že hej, že keby asi takéto videá o mne nevychádzali, tak asi by som robil niečo zlé. A to asi aj ty dokážeš potvrdiť, že proste stačí proste určitý moment a všetci si povedajú, že yes, proste konečne ti to nejde, proste konečne sa ti tak nedarí, pretože neviem, ale nezamýšľam sa nad tým až tak veľmi, ale zaregistroval som takéto niečo. Ale nakopne mě to vždycky. Jo. Když mi někdo jako to řekne, že jsem to, tak já to vždycky použiju jako motivaci. Ano. Neberu to jako ublíží mi to bych lhal, ale vždycky jako to beru jako takovou motivaci. Áno, dá sa povedať, že jo. No. Ale ako vec je proste tá, že keď niekoho ako zaujíma, že čo znamená ten úpadok, určitý ako štatistický úpadok nejaký 10-20% na tom YouTube ako je, jo, ako na tých zhlédnutiach. Ako momentálne mám tuším nejakých 5 miliónov alebo 6 miliónov, pred rokom som mal nejakých možno, čo ja viem, 8, 9. Ešte predtým som mal nejakých, rekord som mal 30 tuším, vtedy keď som odhalal nudličku, no. V roku 2021. Ale momentálne proste aspoň ja mám v sebe ten pocit, že OK, na YouTube keď to trochu kleslo, ale som dal brutálne množstvo zase aj do seba. Vieš, akože mal som terapiu, naučil som sa proste pracovať so svojimi emóciami, naučil som sa konečne kvalitne spať, kvalitne proste jesť a tak ďalej. Išiel som proste do hypotéky, do vlastného baráku, ako teraz s nudličkou sme mali ako párovú terapiu. Ako veľmi veľa vecí sa aj v mojom osobnom živote ukázalo. Akurát ja to nechcem veľmi dávať na internet, vieš, pretože ako potom sa nechcem na to vyhovárať, vieš, lebo toto není väčšinou vec, ktorá má ako ľudí zaujímať, ale niekedy si hovorím, že hej, že možno by bolo dobré, aby som aj v tomto bol autentický, aby aj ľudia vedeli o tom, že aj youtuber, ktorý má toľko peniazí, tak môže mať tieto problémy. Lebo ja si stále hovorím, že hej, kamo, nemám sa zle, mám barák, mám super vzťah, 6-ročný, proste mám stále ako pozrieť na YouTube, nemám sa na niečo sťažovať, ale potom ako ľudia toto neberú do úvahy, vieš. Takže ako premýšľam, že možno asi niekedy by bolo akože dobre, mimo podcastu samozrejme, lebo tu sa tieto veci preberajú, ale urobiť nejaké autentické video alebo animáciu o tom, že jak to majú youtuberi vlastne z mentálneho hľadiska, tá normalizácia toho materiálneho spolunažívania alebo problémy ako so vzťahmi a tak ďalej. No já měl to vyhoření taky. To jsem to měl jako, ale fakt jako šílený a kámo, já se... No povedz, to bylo prostě jako, u mě to bylo takhle, že jsem neměl na nic chuť. Jako, že mě každý skál. Všechno bylo na hovno. A přišlo mi, že prostě ti lidi mě hrozně sali. A když po mně chtěli nějakou normální věc, třeba jít ven, tak jsem šel a já jsem se tam hrozně vytočil, úplně z píčovin. Že jsem se byl hrozně jako... takovej, že jsem si bral hrozně věci osobně, ty vole, bavilo mě jenom ležet na gauči, koukat na nic nedělat prostě. A ten sociální život jsem úplně to a všechno šlo na hovnu, všechno ztratilo smysl. Pak se to podpořilo tou depresí, což jsem měl, to bylo a ty úzkosti a to bylo wow, to bylo jako fakt šílený a že už jsem to měl před rokem a půl a furt se z toho tak dostávám 2 roky, už se z toho dostávám furt. Nějak, nechodil jsem na tu terapii nějak pravidelně, protože to umím to, ale přijde mi, že při nejakým jakoby ultra veľkým stresu som už takový víc vyždímaný. Ale bacha je zase ako veľmi ťažké aj nájsť kvalitného terapeuta. Kámo, napríklad Marley, no tak on, jak teraz akože mal to veľmi ako blbé nihilistické obdobie, tak on napríklad navštevoval terapeuta, ktorému keď povedal, že má ako problémy, že nemá motiváciu na YouTube, prokrastinuje a tak ďalej, no tak ten terapeut mu bol schopný povedať, no tak to nevím, ja řeším len vztahy medzilidský a rozvody alebo smrť tvého blízkeho, že YouTube ja neznám. To čo je za terapeut? Proste terapeut musí vedieť, jak do teba preniknúť na to, aby v tebe ako vyriešil ten problém. To je neuveriteľne ťažká vec. A teraz akože som mu ja doporučil môjho terapeuta, úplne proste iný svet. Takže ono sa ľahko povie ako človeku, že chod na terapiu, ale keď potom človek má akože skúsenosť s takýmto ako dementom, čo tam proste je, tak ja sa ani nedivím ľuďom, že prečo v tú terapiu akože neveria. Ale terapia proste nemala by to byť hanba, pretože dajme tomu, keď ja svojim rodičom poviem, že hej, bolo by dobre, keby s niektorými vecami by ste išli na terapiu. A no, nie konkrétne moji rodičia, lebo oni tiež sú na terapii, ale keď napríklad nejakí ako moji kamaráti mi hovorili, že aj moji kamaráti hovorili, že hej, že tá terapia, že to je hanba, že to je rovná, proste pošli na psychiatriu alebo niečo. A nie, to vôbec nie je o tom. Proste tá terapia je spočíva v tom, aby si ty sám v sebe našiel, že ako tvoje emócie a telo vlastne funguje, jo? Že skade pochádzajú tvoje traumy, že tvoje rozhodovanie teraz môže mať akože, že to môže byť následok niečo, čo si ty akože zažil v detstve, dajme tomu, alebo čo si ty zažil v určitý moment, alebo môžu to byť nejaké rodinné vzorce, o ktorých ty vlastne vôbec nevieš, že ten terapeut ti vlastne nehovorí úplne presne to, že čo ty potrebuješ počuť, jak napríklad Andrew Tate, že potrebuješ cvičiť, potrebuješ hasliť a toto, ale ten terapeut ti dáva otázky, na základe ktorých sa ty akoby rozuzluješ v hlave
a si schopný akoby na to odpovedať tak, že vlastne ja som na to prišiel. Díky moc za tie otázky, lebo jak mi pokladáš otázky, tak v podstate je to taký tréning, kde akoby ideš viac a viac do hĺbky a viac tieto veci dokážeš vidieť. Takže ako toto mi veľmi pomohlo a hlavne v tom, že dokážem, dajme tomu, zaspať úplne proste lusknutím prstu, pretože stačí mi proste vypnúť hlavu, vypnúť myšlienky a proste zaspím do minúty. To bolo akoby cvičenie, ktoré som mal ako na základe terapie, že som akoby mal zatvoriť oči a myslieť len na jednu vec, dajme tomu 10 alebo 20 minút a čokoľvek mi do toho prišlo, nejaká myšlienka, nejaká hudba, nejaký zvuk, tak automaticky minusový bod a toto som mal trénovať, že každý deň alebo tuším aj 2-krát do dňa. Potom som mal také, že nemysleť absolútne na nič, normálne 20 minút a nič ti nesmie prísť do hlavy, proste ani žiadna hudba, ani to. A tieto tréningy, to je iba 1% z toho, čo som ja mal všetkého, tak to ma všetko akože celkom dosť vytunilo, že ono tak, jak proste makáš fyzicky, tak to makáš aj na svaloch, ktoré sú akoby v tvojej mentalite. A potom som zistil, že ja mám vlastne ako svojho charizmatického akože múna, ktorý akoby točí videá, proste je úplne nahepovaný, ktorý sa ako prejaví vtedy, keď točím videá, vtedy mám hrozne moc energie. A potom tu mám proste toho Samuela proste v mojej hlave, ktorý proste zmýšľa skepticky a má akože depresie, alebo má strach z niečoho. A potom som vlastne zistil, že ja som v podstate rozdvojená osobnosť. Vieš, že jedna osobnosť je na YouTube a jedna je v reálnom živote, oni sa potom doplňajú, ako je to crazy shit. Takže ako terapiu by som určite ako doporučoval každému, ale kvalitnú, lebo nie akože také nice. Kvalitnú terapiu. No a jak sa projavilo to tvoje vyhodení? Takže hrozne som... Ináč, ešte predtým, než to budem hovoriť, veľmi som zvedavý, jak to konkrétne John Mariánek zvládne teraz po milióne. Pretože, necháme ti niečo povedať, keď niekto extrémne tlačí na nejaký milestone a potom ho získa, celá tá energia, to je hrozne veľké kumulovanie energie, že dajte odber, robím content len kvôli tomu, aby som mal milión a to som robil aj ja. Nie až tak extrémne ako John, ale ja som to akože robil extrémistickým. No, on to robil viac extrémistickým spôsobom, ale ja som sa už tomu približoval, tak tiež som na to veľmi tlačil. A potom, keď som ten milión získal, tak som vlastne zistil, že je to len nejaké číslo, ktoré ani nemôžem akýby ohmatať, nie je to nič materialistické, proste je to len nejaká ako štatistika proste v priestore a miesto toho, že som mal v YouTube štúdiu zrazu ako 7 číslic, čo bolo celkom satisfying a dostal som button teda, tak ty sám dobre vieš, že keď dostaneš button, no tak sa na to pozeráš prvý deň, že wow, a potom si povieš, že to je absolútne nič. A proste, jak som mal to veľké očakávanie, že to bude akože niečo brutálne úžasné, tak potom ma hrozne sklamalo, že to v podstate není nič. Je ilúzia nejaká. Je to ilúzia a potom má z toho veľké sklamanie. Takže som zvedavý, že ako na tom budú všetci youtuberi, ktorí takto hrotili ten milión, pretože v tom spočívalo moje výhrotie. Že ja som si myslel, že milión bude pre mňa predstavovať automaticky nejaký šťastie alebo druhý level, ale ten druhý level neprišiel. A bolo to v podstate úplne rovnaké ako pred miliónom, akurát ľudia ma ešte menej hypovali, pretože vieš, vtedy každý, že milión a potom on už má milión, to už je v pohode. Niektorí ma prestali sledovať kvôli tomu, to ma možno ešte nasralo, že ako bolo tam veľmi veľa takých nečakaných vecí, ktoré som vôbec nečakal, ako to šťastie, ktoré som očakal z toho miliónu, tam zrazu nebolo. A potom som si akéby musel veľmi rýchlo uvedomiť, že hej, keď sa pozriem na Gamera, keď sa pozriem na Jirku, keď sa pozriem na Goga, ako všetci milionári proste vymierali ako jeden za druhým. Niektorí proste majú teraz 20-30 tisíc zliadnutí na video. Tak som si povedal, že ja nechcem byť jeden z nich, alebo aspoň sa posnažím a ako idem na terapiu. A vyloženie to bolo také, že som mal žalúdočné problémy z toho, že normálne som mal reflux, čo je zapričinený stresom. A musel som akéby prísť na ďalší level mojich videí, ďalší content, uvedomiť si, že aká je moja budúcnosť a tá sila proste v tom, že aký ty si cieľavedomý a proste hantíš ten 1 milión, tak potom, keď po tom 1 milióne tam je už len tých 10 miliónov na ďalší diamond button, ktorý je tu v Československu nereálny, to by si musel byť Karel Gott, aby si to dal, tak to proste není možné. Takže ja som v podstate nemal žiadny cieľ a som si potreboval akýby preprogramovať mozog, že odteraz moje ciele nebudú v odberoch, ale napríklad v mojich buď materialistických veciach, alebo v kontente, alebo v tom, aby som niečo priniesol svetu. Ako, ja sa nedivím, že prečo milionári chcú byť miliardármi, pretože ľudský mozog je tak extrémne na hovno v tomto, že všetko je, čo dostaneš, hneď sa ti znormalizuje. Nikdy by som nechcel byť človek, ktorý vyhrá lotériu. To musí byť najhorší pocit na svete. Ty proste takto dostaneš 20 miliónov, kámo, ty nevieš čo s tým. Proste ty to dostaneš a tebe úplne prepne. Tebe jednak prepne a potom keď stratíš proste, keď sa ti znormalizuje tých 20 miliónov, ten veľký skok, to ťa proste rozprda, tak ja si neviem predstaviť, že čo oni musia mať v hlave. Keď už ja mám skúsenosti s tým, že som mal nejaký obnos peňazí plus ešte tieto akýby kariérne vrcholy a nebolo to podľa mojich predstav a tiež akože ma to dosť rozbilo. Ale už som akýby z toho, dá sa povedať, že toto leto bolo také prelomové. Keď som sa presťahoval do nového baráku, to bol taký nový level a teraz si tak uvedomujem, že OK, teraz idem ako plno do striačov, aby proste striači mi striali moje kvantitatívne videá, aby som sa ja vedel venovať veľkým projektom, lebo mám ich stále v hlave, akurát jak som sa furt venoval tým malým
vydám, no tak som sa nemohol dostať ku tým veľkým projektom, no tak teraz sa aj keby na tom idem sústrediť a teraz sa mi zdá, že som úplne vymenený človek. Ako som presvedčený, že konečne mám lepšie poznanie o tom, že jak ja fungujem a už poznám tie vzorce, jo, určite, ktoré s tým prichádzajú. Takže preto ani tebe neodporúčam, aby si ako hitol 1 milión tak skoro, pretože presne teraz ten čas pred miliónom je úplne najlepšie. Ale tá štatistika je akože pekná, ale není to až také pekné, keď si kúpiš Rolexky, dajme to. No a pocitově se cítil jak u toho vyhoření, jakože jsi neměl jako smyslnou, měl zdepku, nebo... To mě zajímá. Víš, jako jak by si, kdyby ses do toho vrátil? Ako ja to viem subjektívne vysvetliť, ale ľudia tomu neporozumejú. Ja by som To asi skús to trošku. prirovnal by som to k tomu, ako keď napríklad skončíš na základke, máš 9. ročník a proste, alebo hoci aj 6. 7. ročník a skončíš školský rok. A všetko to, že prečo si makal, aby si mal dobre vysvedčené, tak potom začnú prázdniny a je to také plážo. Ale ľudia, neviem, či ako na tvojom kanáli sú starší. Proste keď napríklad niekto vyjde napríklad zo strednej školy a očakáva že keď dokončím strednú školu, tak mám titul, vieš, hneď proste bude práca, kde bude mať padé, proste šedé a ty skončíš strednú školu a proste zostaneš u mamky doma, lebo nebudeš vedieť kam ísť. Hej, nepríde žiadny typek k tebe domov, že hej, počul som, že máš ako maturitu, máš proste BC pred menom, no tak poď akýby k nám, alebo máš magistra. Nie, ty proste musíš nájsť sám akože ten zmysel. A ten zmysel som potreboval nájsť. Takže toto je asi také najbližšie, ku čomu by som to vedel prirovnať. Je to ten taký completion satisfaction asi. Neviem, je to hrozne ťažké, ale ku tomu školskému... Ale odvíjí se o to i vztahy, že jo, doma. Že to prostě hodně, ano. jakoby ty Rozhodí vztahy, ťa to. co máš s partnerkou, tak Rozhodí ťa to. ty nemáš, tebe přijde jako všechno p***na. Já jsem tak měl všechno řešit. Chodit ven, nechci. Víš, Ano. jako chci najít tu důležitou věc, co je pro mě důležitý a ten smysl po tom milionu, takže já to jako vlastně chápu, no. A jak dlouho chodíš na ty terapie? Je to... Za chvíľu to bude rok. No. Ja som vážne ako v minulý rok v prosinci, prosím 2023, no tak som mal ako z toho vyhoretia taký stres, že som vyložene ako mal problémy s tým bruchom a boli to stavy, kedy som sa vyložene ako nevedel postaviť z postele, pretože keď som sa postavil, tak mi hneď bolo na grcanie. Ja mám panický strach akože z grcania, lebo v živote som naposledy som grcal v prvom ročníku na základke. Ja sa bojím grcať, to je taká moja... Fakt? Jo, to je taká moja špecifikácia zvláštna, čo každý sa mi za to smeje, ale je to tak, takže... Takže ani nechceš chodit chlastat a nic, co? Ako chlastať chodím, ale nemiešam, dajme tomu. Aj keď chcem niekedy si zamiešať, no tak nemiešam proste. Keď som bol s Marlim, ja si myslím, že ten reflux začal aj tým, že som si trochu aj moje brucho, lebo som bol na Morave s Marlim a za celé po obede sme vypili 10 pív a 10 panákov a k tomu ešte nejaké sladké drinky a to mi úplne rozhodilo žalúdočné kyseliny a k tomu ešte ten stres. Takto, kamarát mi povedal, že na to, aby som kompletne ako vyliečil tie problémy. Takto, kto nevie, čo je to reflux, je to, že medzi ako tvojim jícnom, pažerákom a medzi žalúdkom je taký zvieračo, ktorý ti akoby, keď sa naješ, tak sa otvorí, aby to jedlo išlo do žalúdka a keď je to jedlo v tom žalúdku, tak ten poklop sa proste zatvorí a potom žalúdok má žalúdočné kyseliny, cez ktoré akoby trávi to jedlo v tom žalúdku. Ale ten reflux ti spôsobí to, že ten sval je z toho stresu taký vyklepaný, ak sa cítiš ten taký stres akože v bruchu, že ono sa ti to nezatvorí úplne a tie žalúdočné kyseliny ti idú cez pažerák, cez ten jícen znova ako do krku a ťa to proste napína. A je to zapričené stresom a toto, aby som poriadne vyliečil, tak kamarát, ktorý sa do toho veľmi vyzná, tak mi povedal, že by som musel ísť na, teraz neviem, ako sa presne volá tá aktivita u doktora, ale ti akoby strčia takú trubicu do hrdla a že ti preskenujú proste sondou, že čo máš proste v žalúdku. Ja som na toho tak zľakol, že som si povedal, že ne, proste ja idem na terapiu, idem si proste zmeniť životný štýl, pretože ja sa bojím grcať, nie to, že keby mi niekto proste niečo strkal do žalúdku. Takže to bol ten taký breaking point, kde som si povedal, že OK, idem dať do poriadku svoj stres, idem sa spoznať, pretože kámo, ja sa nemám rád, ja neviem, kto som, ja proste neviem, ako fungujú moje emócie, proste išiel som na autopilota, ťažil som proste z detskej vášne na tom YouTube, ako každý jeden z nás, keď začínal. A teraz som prišiel do bodu, kedy som ako vyčerpal túto baňu plnú diamantov a treba, aby som ako nachádzal tie bane ďalšie a možno na iných miestach. Jo. A ja si myslím, že to nezažívajú len youtuberi, zažíva to aj proste kopu ďalších biznismenov. Všade, kde sa proste opakuje ten princíp toho vystresovania. Neviem, ty si niekedy ako... Stalo sa niekedy napríklad u teba, že ten stres sa prejavil na tvojom tele? Jo, já to mám na zádech, že mě bolí svaly, že jsem úplně zatuhlej za krkem a nemůžu se hejbat, jsem furt bloknutej. Jasné. Takže mi to všechno ten stres udržuje v těch svalech. Ano, že já jsem furt napnutej, takže to musím...
vyřešit, ještě se na to je to dost bolestivý, ty vole, a nechce se mi do toho vůbec. Ale čo som rád, sorry, že ti do toho skáčem, že to nemám ako so srdcom, lebo prej sa stresovití ľudia delia do 4 skupín. Prvá skupina je tá, že čo ty hovoríš, že ich bolí telo, svaly, proste majú problémy s platničkami a tak ďalej. Je podivuhodné, že koľko ľudí má problém s plotinkami, akurát keď majú nejaké blbé obdobie vo vzťahu alebo blbé obdobie v práci, je to až podivuhodné. Musí to mať asi nejaký nervový vplyv, neviem. Potom za druhé sú ľudia, ktorí prejavujú svoj stres tým, že sú akože mentálne akože nervózni, že úplne každú nenávidia, kričia na ľudí a tak ďalej. Potom tretí ľudia sú tí, ktorí majú problémy so srdcom, cítia ako tlak na hrudi, proste, že majú dýchavosť a proste pomaly, že infarkt majú. A potom štvrtí ľudia sú akurát tí, čo majú problémy s tým bruchom, jo. Že proste ten stres majú v bruchu a ja mám ten stres v bruchu. Ja nemám stres tu akože na srdci, ale nižšie. Takže akékoľvek problémy, ja som aj spal úplne v pohode bez problémov, tep proste 50 v noci, 45, úplne v pohode, krása spánok. Zobudil som sa, hneď vyklepané brucho, normálne mám kamaráta osobného maséra a keď mi maseroval brucho počas celotelové masáže, tak mi hovoril, že ja mám proste brušné svalstvo ako atlet. Čo ho mám tak keby zatnuté non-stop a to bolo presne akože z toho stresu, ktorý som už zažíval ako dlhodobo. Pretože mal som jedno veľmi blbé obdobie, hej, a to kopu ľudí tiež má také obdobie, kedy sa ti všetko nakopí. To bol koniec roku 2021 a vtedy som mal veľmi nepríjemný beef s kamarátom na internete, s tým Dejzerom, keď si to že bola aj u teba. Potom do toho mi ešte zomrela babka na COVID, čo bolo ako hnus, celá rodina to riešila. A do toho ešte boli veľmi, veľmi veľké preblesky medzi mojimi rodičmi, kde som ja taktiež hral akože veľkú rolu, lebo som musel vyberať stranu a tak ďalej. A tieto tri veci mi tak hnusne zamotali vtedy hlavu, vieš, tri úplne najhoršie ekvivalentne ako blbé veci, že potom akože rok na to, jak sa mi to všetko mlelo v hlave, aj všetko so všetkým, tak som začal mať panické ataky a potom si povedal, že OK, serem na to, ako idem ďalej. A tie panické ataky som zanedbával, no a potom to proste vyhustilo úplne vo viac serióznej veci a už som potreboval na tú terapiu ísť, takže to všetko tak kopí, ako neodporúčam ako nikomu, aby sa tieto problémy takto kopili. Ako je to na hovno. Odkedy si myslíš, že napríklad ty si zažil taký prvý ten bod, kedy si začal jakoby, jak to povedať, jak to vysvetliť. Začal si YouTube, úplne happy kiddo, tvorím si content a potom je tá taká prvá kríza. Aká bola tvoja prvá kríza na YouTube? Ta první krize byla... Skús to opísať detálnejšie. Asi jak to fungovalo, jak už jsem ty views měl permanentně. Jak už jsem cokoliv jsem vydal, tak mělo hype. Ano. A přijde mi, že vlastně jsem byl takový, že jsem měl bordel v osobním životě i doma. A vlastně jsem si řekl, že jsem čekal, že budu mít všechno kolem, když budou dobrý views, že všechno bude dobrý. A že mi všechno začalo serat. A to bylo takový mini vyhoření. Takže jsem pak musel změnit nějak trošku život a takhle. Jo. A těch kriz bylo víc, ale přijde mi, že každou jsem zvládl nějak líp. Ale ta poslední to bylo asi už to těžké vyhoření, tak to už bylo jako doopravdy jako asi problém, protože jsem to neléčil, do toho vole vztah na hovno a všechny ty věci, co byly v ten moment pro mě hrozně důležitý, se jako rozbaly a vlastně na ten YouTube jsem se pak úplně jako zanevřel. Že jsem se na to vysral, že jsem říkal, že to je ta poslední věc, co chci dělat, že to je všechno kvůli toho. Víš, že jsem jako... Takže jsem musel se od čeho odprostit, pak myslet fokus na sebe. No, je to takový těžký, rozbrdá se ti ten život, ta představa. A najhoršie je na tom to, že potom ľudia hovoria, že ty si youtuber, máš zlové, proste ty nemáš z čoho mať depresiu, ale ako ja keď sa potom pozriem na ako každého človeka, proste ľudia, čo sú 40-tníci, 50-tníci, ktorí proste majú potrebu akože ísť chlastať a hovoria, že nie sú alkoholici, nič ich netrápi. Proste ten dôvod, že chodia chlastať, no tak je to, že proste ich niečo trápi a potrebujú niečo ventilovať. Ako, takto, ľudia sa niekedy aj pozerajú na youtuberov také, že veľký pád napríklad, čo ja viem, Goga, alebo veľký pád mňa, alebo veľký pád Siria Kario, Vládi, kohokoľvek, ale ľudia sa veľmi akože uspokojujú niekedy ako z problémoch iných, hlavne tých úspešných, pretože každý akože má pocit, že OK, teraz mám šancu ho dobehnúť, lebo má úpadok. Ako všetci sme kompetitívni, všetci sme súťažiaci. Preto akože tomu rozumiem a preto napríklad neberiem ani vážne tie videá o mojich úpadkoch, lebo ja seba najlepšie poznám a ja sám dobre viem, že ako kde momentálne som na tom. A mám určité triky v rukáve, ktoré ma ešte udržia veľmi dlho relevantným, ale potom som si uvedomil, že prečo ako takto ľudia premýšľajú, že každý z nás má nejaké problémy. Ja napríklad ľudia sa niekedy ako veľmi zameriavajú na problémy nejakých influencerov, ktorí majú nejaké drámy a tak ďalej, ale potom si uvedomím, že ako tu nikto nie je safe. Proste tu sa nikdy neoplatí ako hrotiť, ja neviem, proste kto má teraz taký, ja ani neviem, kto má teraz beef, proste ja sa Myslím, že ty beefy už jsou úplně jiný, než byly, vole. Teď se každý mávne ruku a jde do prda. Jo, presne. Ono preto ani aj ja už tak veľmi. Napríklad niekedy, keď som bol ako menší youtuber, na akékoľvek podjeby som proste hneď na to reagoval na Instastorke, hneď som na to robil videá, však na Handysa, jak reagoval na mačka Jackie, alebo... Jenomže Handy se pak ta kočka zabila a pak ho
byla ta kauza freshmeni, s těma týpkama, s těma freshmenama a to mně přijde, že to je fakt první člověk, u kterého vím, že ho ty problémy jako fakt rozmrli. Ako tam si hovorím, že hej, že ako s Hendysom takto, nepoznám sa s ním, jo, nikdy sme sa nevedeli. Teraz rozhodne na neho nebudem naštvaný, ako vtedy to bol vyložené len taký blbý poznatok, akože do jeho videa, teraz by som na tým ale mavol rukou, dajme tomu. Že teraz, aj keď som mal nejaké ako menšie kontroverzie za posledný rok alebo tak, no tak to boli proste také veci, že hej, ľudia to proste majú o mnoho väčšie problémy a niekto tu proste bude rešiť, dajme tomu proste parfém na mojom Hero, dajme tomu. To je ako, tak niekedy si hovorím, že tu každý z nás má nejaké problémy, každý z nás akože má nejaké krízy a tak ďalej. A ja napríklad aj rozumiem reakčným kanálom, že oni tiež potrebujú nejakým spôsobom zaplatiť nájom, dajme tomu, jo? Že oni to tiež berú ako prácu, že tiež napríklad niektorí youtuberi nadávajú na niekoho na video, ale potom keď má videa v realite, tak sa snažia byť zo mnou ako za dobré a potrebujú proste dostať nejaký reality check, čo sa mi tiež stalo, ale ako sú tu určité limity a ja už nemám veľmi potrebu tieto veci hrotiť, pretože aby som len akože pridal do ohňa tým pádom akože tej dráme a radšej akože sa budem venovať reálnym problémom, ktoré ja mám v osobnom aj v kariérnom živote, keďže už som akože niekde som sa dostal, a ako proste sa zaoberať na nejaké ako levné zliadnutia cez drámy a tak ďalej. Ako veľmi, mne osobne to napríklad nedáva zmysel. Keby som bol 3 roky dozadu, Moon z roku 2020-2021, tak by som si povedal, kamo, že poďte do mňa, idem vás všetkých proste ja som vtedy mal taký egoistický mindset, ale teraz, ako keď som o 3 roky starší, no tak takmer na žiadne ako kauzy by som možno ani tak nereagoval, ako som na ne reagoval. Aj proste, aj ten Pišky, z ktorého som mal, aj proste ten... A ten Pišky, vole, byl youtuber? Jo, on to teraz ako tak aktívne točí, čo tak vidím. A s ním to bolo také, že ja som dostal fejkovú informáciu o tom, že sa budú rušiť batny a chcel som to využiť ako, dá sa povedať, taký hlavný ťahač toho, že som chcel mojich dvoch vtedy kamarátov potiahnuť ku 100 000 odberateľom. No a ten Pišky sa nasral, že proste lžem a tak ďalej, že to používam ako marketingový ťah. Aj keby. Proste marketingové ťahy sú všade, ale tam ako vážne úprimne ako išlo z toho, že ja som ako dostal do povedomia, akože ja som vtedy bol známy tým, že zbieram batny a tak ďalej a nejaký fanúšik mi proste povedal, že sa končia batny a také Moon, čo o tom hovorí, že možno to bola nejaká fake správa, tak moja chyba, ja som si to poriadne neuveril, ale povedal som si, že OK, no tak keď sa o tom minimálne hovorí, aj keď je to proste hoax, využijem to ako... Ale ho lidi úplne rozmrli, ne? Ja som na to natočil reakciu vtedy a toho podľa mňa rozdal. Ale s ním som v pohode už, ako my sme sa pred 2 rokmi videli a to bolo fajn. To bolo fajn. Piškis. Takhle sa to menuje? Piskis. A s ním dokonca aj fotku som dal, že sme sa uzmiernili. Lebo, kámo, keď to mám porovnať s nejakými inými fuck-upmi, čo mi urobili nejakí ľudia potom, no tak tá vec Pišky som to bolo ako nič. Jako to bylo nic. A odpouštíš youtuberům někde ty hejty, nebo ani ne už? Premýšľal som nad tým, že či ako mám odpúšťať alebo nie. Sú tu určité veci, ktoré mi ľudia urobili, ktoré boli neodpustiteľné, ale tak som si hovoril, že ako keď mám byť správnym človekom, no tak asi by som sa mal naučiť aj odpúšťať, lebo tak si akože niekedy hovorím, že ako každý mal nejaký dôvod na to, aby na mňa zaútočil. Jo. Ale niekedy tie veci ako boli tak nechutné a tak veľké. Napríklad toto, že čo bolo s tým Dejzrom, tak ja som si ako vybíjal celý svoj stek na ňom, ale ja som si až potom začínal uvedomovať, že kámo, ja som si presvedčený, že tam akože bola nejaká vec v pozadí, že on je akýby len maskot toho, že čo sa okolo mňa kuchtilo v pozadí. Takže keď akože ti také veci začínajú po mesiacoch, akýby dokázať, že sa takéto veci stali, tak premýšľaj, či tomu človeku ako máš odpustiť alebo nemáš, pretože aj on má nejaké problémy, alebo napríklad ten Hendys, tiež proste mal nejaké ako ťažké obdobie, alebo ako čokoľvek sa tam mohlo diať, ale niekedy si hovorím, že aj zbytočne nad tým premýšľam, lebo to je v podstate moja životná karma, takého človeka som asi mal stretnúť, toto som asi s ním mal zažiť, mal ma to posunúť ako niekde ďalej. A vtedy to bolo tiež akurát také obdobie, kedy som sa aj počas tej priateľky ukľudnil. A to akurát bolo vtedy, kedy som už nemal potrebu mať s niekým beef. No. A akurát to bol môj najväčší, no, vtedy. Asi v mojej histórii neviem, či bol väčší akože ten Hendys, lebo to má tiež nejakých 900 000 zliadnutí alebo 1 000 000, takéto niečo. Neviem to porovnávať, ale proste nie je to moja vec, na ktorú sa teraz zameriavam. A snažím sa to tak ako akceptovať. A niekedy nerozumiem, že niekedy niekedy sa až divím, že s čím môžu mať ľudia problém. Takže... Jo, dneska si každý najde problém tam, kde ho chce mít. S kým si mal ty najväčší beef vo svojej kariére? Spíš s kým ne? Lebo niekedy sa mi zdá, tie moje p***ny, ktoré som ja mal v kariére, no tak proste neznamenali nič oproti tomu, čo zažívajú ostatní youtuberi. Takže nemal by som sa ani nad tým trápiť, lebo každý tu má z nás beefy. Já si to moc jako tak, jako tahal jsem si to, ale z těch hlavní jako... No pome. Já jsem tak nekladal na všechny, ty vole. Možná jako teď tu věc těma prachama z toho Hero, to mě sralo, ale nejsem jako v plný nenávisti, prostě mám to v p*** už. Jo. Já jsem si prostě řekl svoje tak, jak to mělo být a jsem s tím v klidu, pro mě to skončilo. Další věc, co tak, už si ani nepamatuju. Byly to p***,
Vieš, čo je najlepšie, že u nás, neviem, či sa to hovorí aj v Česku, ale u nás na Slovensku sa hovorí, že nič nie je staršie ako novinové vydanie, alebo každé čudo trvá 3 dní. Že proste zober si napríklad teraz ten Tari, ako proste načapali na tej afterke. Proste prešlo pár dní a už sa o tom nehovorí. Proste už nič není nikde. Možno nejaké dozvuky sú, ale proste verím, že napríklad za týždeň to ľudia vôbec nebudú hrotiť. Že, hlavne... Či vôbec ako tie drámy ako úplne keby klesli na hodnote tým, že napríklad Mišovi šílenosti, keď si pamätáš, tak to sa riešilo proste rok v kuse. A pritom to bola A to bola tiež akože úplná hlúposť, vieš. A niekedy ako tie beefy sa ako ťahali, takže že dlhšia. Teraz je to taká keby jednorázovka, nech proste len tam bude tá reakcia od reakčných kanálov, ako aj tie reakcie trošku akože klesli na hodnote tým pádom a už niekedy to bereš tak, že reakčné kanály majú jednu veľmi, veľmi dobrú funkciu, alebo jedno poslanie, že je to, jednak v kopu prípadoch je to naučné, že v čom sa ľudia akože môžu zlepšiť, pretože aj ja sám som pochopil na určitých drámach určité chyby a veci, ktoré by som ja mohol zlepšiť na sebe, ale vidia to aj ľudia a môžu sa z toho učiť. A jednak niekedy proste typek si len ráno proste pustí uraňajok, proste to, že kto urobil akú a proste má radosť z toho, že někomu se nedarí a že on je v podstatě savior. Mně přijde, že to ani moc neřeší už ti lidi. Že když se na to podívají, jako musí něco fakt postrat a třeba ten Tari, já si z toho udělal prdel, ale že by mi to přišlo něco, že bych ho soudil, prostě dal kalbu. Prostě by měl si uvědomit, že jde prostě dětem příkladem, takže by neměl líbat ty zíborky, vole. A přijde mi to celý takový, ale my do toho nevidíme a mě jako, že bych si dneska řekl, že já si to dělám prdel. Ve výsledku jsem Tari Drink zase nahypoval. Já bych si to, jakože já jsem si to koupil z prdele a není tam nic, koho bych soudil. Asi ten, kdo ubližuje lidem záměrně. Ale jediný jako ten reakční kanál, koho mám rád, je ten Sibiřan, protože fakt se na to umí podívat za mě, prostě nějakým dobrým jako okem, ale třeba, nebo ještě toho Radyho, protože jako je to kámoš, ale zbytek těch reakčních kanálů nevím, nebo i ten Vidrail, vole. Ten to dělá taky dobře, prostě si říkáš, že ho máš rád. U Vidraila, ja som akože veľmi obdivoval jeho content, akurát trošku ma zamrzelo, ako úprimne ma zamrzelo, keď reagoval on vtedy na tú moju kauzu, lebo som na ňom videl, že si ako ohľadom toho, ako hrozne malo toho zistil. A zbytočne si myslím, že mňa šitolkoval, aj keď som mal vtedy maximálny pocit, že som akože v práve. Že som si to proste nezaslúžil od ňa. A vtedy mi to akože prišlo veľmi ľúto, že takto na mňa reagoval, pretože som ho obdivoval a tak ďalej. A ja som to video videl dokonca deň potom, čo som sa s ním aj osobne videl. Mňa zavolal vtedy Duklok proste niekde do Prahy, my sme boli na nejakom hoteli a tam bol akurát Vidrail a tiež bol akože taký trochu tichší a tak sme sa zoznamili a tak ďalej. Ja som povedal, že OK, že pozriem si tvoj content, že dlho som ho nevidel a ako Duklok sa tak zasmial, pretože vedel, že Vidrail ako o mne natočil video. A keď som toto video potom videl, tak ako bolo mi ľúto. No. Ako bolo mi ľúto. U neho ako som ani nebol na strane, proste mi to bolo ľúto. Ale Duklok fajn, on si myslím, že tiež teraz ako Duša není ani reakčný kanál. Všímam si, že niektorí ľudia možno ako trošku vyzdvihovali to, že teraz sa keby Duklok viac akože dal na tie reakčné videá, ako na tie kreatívne videá, ale ja ako hovorím, že ako keď mu to ide, no tak asi zjavne tam je nejaký talent v tom, že proste tie témy vie okomentovať a ľudí to proste radi vidia. Akurát trošku ma tiež zamrzelo, že keď teraz bola tá vec akože s tým parfémom, tak hovoril, aby som sa ja išiel aj keby hrať s tým doktom. S tým doktorom, že sa mám ísť hrať na pieskovisku, aj keď som sa na to vôbec nevyjadroval, že si o tom asi zjavne nič nezistil, ale viac menej ako stále, keď sa pozriem na jeho reakcie, no tak ako s tým súhlasím. A Sibik, no tak to je teraz hviezda, to sa povedať. No. Já nevím, jako mě ta kauza s tím parfémem, ty vole, se lidi nevíte, tak prostě řešili, že Moon dal na Hero prostě značkou parfému, že mi to přišlo úplně kámo, jako já nevím, já mám tolik starostí, že nebudu řešit tohle. A prostě, a že mi přišlo, jak byl ten doktor, tak ten kámo, to mi přišlo úplně zoufalost. Jako fakt úplně takový to, hele, jdu udělat drámu, zkusím na tom něco udělat a ukážu. Prostě a to si říkám, že to jsou prostě ti youtubeři, co řeší jako věci úplně jako hovna, vole. Ako ja viem, že to nebolo kvôli parfému, tam asi to bolo víc, ne? Tam ja si myslím, že tam niečo bolo akože v osobnej zášti voči mne. Ja si ako neverím tomu, že by parfém dokázal niečo takéto rozputať. Ja viem, že čo tam bolo, ale tak si poviem akože ako život je challenge. Ako čokoľvek ti príde do cesty, ako nájdu sa ľudia, ktorí v tebe ako vidia niečo, čo si možno iba oni o tebe domýšľajú, alebo niekto im niečo povedal. Ja sa s nimi ani nepoznám. S niektorými z nich som tuším ani video nenatočil, alebo ani som sa s nimi nevidel. Takže tam akože musí tam byť nejaký osobný
nejaká osobná záležitosť, ktorú oni voči mne majú, pretože keď ja nemám potrebu, ja keby rýpať do ostatných, lebo ja si nepamätám, či som vôbec ja niekedy ako v kariére mal drámu, ktorú som ja začal. Možno vtedy, keď som na tom Minery, jo, tam ten pes, aj to som ani nemienil ako drámu, alebo ten trospy, ale ináč všetci akože do mňa išli. Takže ja som sa proste na to vyjadril v minulosti a teraz som si povedal, že hej, ako nemá to zmysel. A ja som vtedy akože riešil aj barák a animáciu som robil a tak ďalej, že zbytočné to. Ako čo tam mám na to povedať, vieš? Tam ako není nič, čo môžem povedať. Kámo, je to taková šitka, vole, že ještě kdybych měl řešit takové věci nebo ty, tak jako... Zároveň si hovorím, že každý z nás má, hovorím, problémy a tie problémy, ktoré sa... Ja som vedel, že to proste umrie do pár dní, pretože tu je toľko ostatných problémov, čo ostatní youtuberi majú na o mnoho horšom proste leveli, do ktorých sa ani ja nechcem akože zaťahovať, no tak ako len ani logicky mi to nedávalo zmysel a nakoniec bez môjho vyjadrenia sa mi oplatilo, že proste to aj tak skončilo a ani som do toho nedával energiu, ako s pár ľuďmi som akože samozrejme o tom komunikoval, evidoval som to, ale tak či tak proste som mal o mnoho dôležitejšie veci v pláne a proste nebolo tam čo na to povedať, proste to by bola 10 sekundová reakcia, proste to by som povedal, že ja mám ako čo je za problém, ako a to asi, ja neviem, čo mám na to povedať proste, takže asi tak, no. Asi tak, no. Proste, čím ďalej, tým viac ako pre mňa tieto veci prestávajú mať zmysel. Ako ináč to neviem povedať. Ako už mám iné ciele a som cieľavedomý človek a teraz ma o mnoho viac úprimne trápi, že akým spôsobom si zredukujem napríklad efektivitu kontentu na to, aby som sa vedel venovať veľkým projektom, ktoré sa premietajú v školách, lebo mám videá, ktoré sa premietajú v školách. Československá história, v čom je každé slovenské, české mesto najlepšie, nebezpečenstvo internetu. A toto je vec, ktorej sa chcem venovať. Ale keď oni potrebujú akoby spraviť nejaké halo kvôli tomu, aby vytvorili hype nejaký na svojom kanáli, rozumiem tomu, ale negarantujem im, že im to vyjde, no, pretože tu ako niekedy není ako... Oni sa snažia asi ako niečo na mne nájsť alebo čakať na nejaký ako fuck up, ako u kohokoľvek iného úspešného a to sa snažia vyzdvihnúť. Ale neviem, ja sa ani sa nad tým nezamýšľam proste, lebo hovorím teraz, som riešil terapiu, barák a hlavne videá, ktoré ma čakajú. No, to mi tvorí kariéru, ja nie som reakčný kanál. Jebe kauzy. Každopádně ty už jsi s holkou hrozně dlouho, že? To já se hrozně rád bavím o vztazích. Ty vole, už jste spolu 6 let? 6 rokov, no. A začali sme spolu chodiť, keď ona mala 15 a ja 16. Boli sme na prelome mojich 17 a jej 16. No. Takže je to dlho, no. A ja som jej prvý, ona je moja prvá. A samozrejme, že sme obidva mali akože nejaké vykusavačky s niekým ako predtým, ale nebolo to nič vážne. Proste sme boli kidi. To mal každý jeden z nás asi. Právě, jakože je to takový, jak bys po 6 letech jako zmínil ten vztah? Jakoby, jaký to má na té vliv? My sme to mali zaujímavé v tom, že sme mali vzťah na diaľku, ja som o tom aj animáciu vtedy robil, jak bol ten veľký hype okolo nudličky. Ja som ju vtedy ako po 3 rokoch odhalil a som to chcel urobiť tak veľkolepe, že zapracujem na animácii, tak ju uvediem proste do tej YouTubeovej sféry, tak vtedy si ľudia mysleli, že som s holkou ako chvíľu, ale neuvedomili si, že proste ja som s ňou ako v tú dobu som bol 3 roky, teraz je to 6 rokov. Aby som to teraz bral tak asi, že my keďže sme mali vzťah na diaľku a ja som za ňou chodil proste z východu Slovenska len na víkend, v podstate každý druhý víkend, tak my sme nemali tú takú úplne najviac plnú zamilovanosť. Jo. Že to bolo také, že hej kámo, chce sa mi, nechce sa mi, vieš, že to bolo ako také ako vieš, boli sme decká, chodili sme na strednú školu, tak ako vzťah na diaľku, ako mal si taký pocit, že to každú chvíľu skončí. Že tam nebol proste ten taký nárast, proste, že som zamilovaný a to proste to bolo také, že OK, mám ju rád, lebo si spolu píšeme, ale to bolo také, ako keby som jazdil za kamarátku, vieš. Že proste mám rád toho človeka principiálne, ale nie je to také, že úplne, že proste sa idem roztrhať kvôli tomu. No a to si myslím, že bolo v konečnom dôsledku aj dobre, pretože keďže som nemal tú najväčšiu zamilovanosť, tak som nemohol mať ani veľký pád z tej zamilovanosti, vieš, lebo kopu ľudí stroskotá na tom, že keď ako povolí tá chémia, no tak úplne padnú na bod mrazu a rozidú sa, lebo už k sebe nič necítia. No a my sme to akurát mali tak, že my sme mali prvé 2 roky toho vzťahu na diaľku. Proste presne ten taký prístup, že hej, máme sa radi, ale úplne nie sme úplne, že A potom, keď sme sa nasťahovali po 2 rokoch, čo sme spolu chodili do vlastného baráku, do toho podnájmu, tak vtedy tá zamilovanosť nastala. Ale bola to zamilovanosť a plus kríza z toho, že s niekým bývaš. Jo? Ty ako tiež asi musíš uznať, že keď s niekým začneš bývať, keďže máš skúsenosti s vzťahmi, je to úplne iný level vztahu. Je to iný level, je to hneď najväčšia kríza, proste máš toho človeka každý deň u seba a keď zamilovanie prišlo v kombinácii s krízou, tak to urobilo také hrozne ako zvláštne zapletenie toho našeho vzťahu, že my sme si z toho potom zobrali ten následok tej situácie bol ten, že sme v sebe ako viac začali ako zháňať tú takú podporu, vieš, že je to, že proste ako keď príde za svojím bro,
ktorému môžeš všetko povedať a u ktorého sa môžeš cítiť dobre, ale máš to proste pri holke, že môžeš sa ako ku nej zvaliť a ona ti proste povie pekné veci a je to taká ako opora. Že momentálne ani veľmi nežijeme nejak ako ultraromantický život, ale skôr akože v tom takom serióznom naladení, že hej, že my dvaja sme ako ľudia, ktorí musíme držať spolu, pretože už sme ako vyložene partneri a toto také zamilované obdobie už máme mať za sebou. Ako v niektorých miestach si hovorím, že hej, že trošku mi tá ako brutálna zamilovanosť chýba, hlavne keď je to moja ako prvá holka, ale v konečnom dôsledku si hovorím, že stále je to lepšie, ako keby som bol zamilovaný a potom by som sa o 2 roky s ňou rozišiel a bol z toho ďalší ako pol roka v ako niektorí, tak stále je to lepšie momentálne, že teraz mi to vyhovuje tak, že proste sme vyložení ako partneri s veľkým P. Jo, že ako Takže vám přišla zamilovanost po 2 letech, jo? Tak my sme to mali hrozně divné. Ale kamo, to já si myslím, že záleží, jak si toho člověka pustíš do života, že třeba ty podvědomě si ho pustil nejvíc, až jste se k sobě nastěhovali. Víš, že to neznamená nic blbýho, že všichni potřebují to tam cítit hned. A já si říkám, kamo, že ta láska má prostě mnoho podob. Takže je to... Presne tak. A u každého je to individuálne, pretože potom začne si všímať, vieš, keď už tá chemia opadne, ak tie rúžové brejličky si dáš dolu, proste, že... Už se koukáš, ty vole, není moc protivná, vole, prostě koukáš na to jinak, že jo, už prostě. Je to tak, začnú tie rodinné vzorce proste vybiehať, potom sa tvoja priateľka začne podobať na jej mamu, ty potom na svojho otca, proste začne sa v tebe ako vyvierať to, že čo si odkúkal od svojich rodičov, potom zistíš, že napríklad možno aj nie že povaha, ale aj kultúra je iná, lebo dajme tomu, keď máš priateľku z iného štátu, tak my máme tiež ako kultúrny rozdiel. Ja som z východu Slovenska, všetko seriózne, proste všetko ber vážne, proste chod do kostola, proste buď nohami pevne na zemi a moja priateľka proste z Ústí, vole, tu 7 životov máme jak kočka, proste party, život perlička. Tiež to nejako, že nie, toto musí zladiť všetko, jo, pretože jeden nemôže žiť tak, že chodí na party a druhý, že je doma a proste medituje a lieta ako meter nad zemou popri tom, jo, ako to je takže... Je pravda, že vy se musíte naučit respektovat ten život toho druhého, no. A jako musíš si sám říct, jestli... Ty už si pak ty lidi vybíráš milovat. Ano. Ty si řekneš, jakoby stojí, že chci toho takového člověka milovat a když si řekneš, že ho stojí mi za to, tak musí mít jiný přednosti, že on? Je to tak. A je to, hovorím, ale je to spolupráca, ako je to hlavne komunikácia a je to to, že keď sa pohádaš, no tak ako neháda sa s tým, že kto je lepší v argumentoch, ale s tým, aby si proste tú hádku ako viedol k nejakej zmene, jo, v tom vzťahu. A viem, že je to ťažké, ale hrozne veľa ľuďom ako chýba aj taká emočná vyspelosť, vieš. A niekedy to nie je zlé, ako niektorí napríklad ľudia od prírody proste nemajú ako emočnú vzdelanosť kvôli tomu, že napríklad neboli tak vedení od rodičov. Ako jasne, že my sme dlho spolu, keď moji rodičia mi celý život hovorili, že si nájdem jednu holku a s tou budem do konca života a dáme proste sľub pred oltárom a toto isté hovorili moje priateľko. No tak jasne, že proste to je, čo nám hovorili rodičia, takže to tak je. A ešte keď sa vážime a sme svoj prvý, no tak ako není stonks sa rozísť, no pre nás. Ako ja teraz ako aj keby medzi nami bola nejaká kríza, proste už len z princípu by sa mi proste teraz nechcelo ako počas popularity hľadať nejaké dievča, ono napríklad aj keď si populárny, to vôbec ako nie je ľahké ako na si dievča. Zober si, že celebrity si väčšinou nachádzajú celebrity, pretože oni musia mečovať ten tvoj lifestyle, jo. Ale oni se rozvádějí, vole. Jako všichni ti lidi se hrozně tam rozvádí, tam má někdo třeba 3 manželky za život. Je to tak. Takže nechápu. Stalo sa ti niekedy v svojom partnerskom vzťahu, že partnerka keby nerozumela tvojemu lifestylu, lebo youtuber ako influencerský lomeno Twitch, lomeno YouTube ako lifestyle je úplne iný od iných našich rovesníkov, jo? Od bývalých, jo. Teď tu holku, co mám, tu přítelkyni, tak ta fakt chápe úplně všechno, protože rozumí ty práci. A ta ženská musí porozumět a ne každá holka to chápe, takže teď jsou přítelkyně, já to s ní řečím, ale taky jsem si pochopil, že jí to musíš vysvětlit. A já jsem předtím dělal, že jsem si to nechával pro sebe, takže prostě teď už jsem šel do toho s tím, že si víš, co myslím. Jasné. No napríklad pre moju priateľku bola asi najväčšia aj mentálna a emočná skúška to, keď som ju akoby odhalil na YouTube, pretože ja som akoby chcel urobiť, vieš, pripravil som animáciu, hrozne dlho som to s ňou preberal, proste rok v kuse. Počkal som, kým budeme spolu 3 roky, aby to nebola taká jak proste niektorí youtuberi, že odhalili holku a potom sa za pol roka rozišli a bola z toho aféra. Proste hrozne som to akoby kalkuloval a potom akoby, keď vyšla tá animácia vtedy mala tuším nejakých 420 000 zhliadnutí za deň. Proste úplný randál proste a potom som z ňou vydal ešte video, to malo nejakých 400 000 zhliadnutí za deň, že to vyložené ako bol hype ako kráva. Tam nešlo až tak o tej zhliadnutia, ale o to, že ako to dopadlo na tú moju priateľku, lebo ona zrazu proste zo sekundy na sekundu, zo dňa na deň proste začala byť populárna a zo dňa na deň si musela zmeniť život v tom, že v podstate od jej ľudia vedia. Dovtedy proste bola neodhalená, nikto o nej nič nevedel a zrazu je proste odhalená, proste má kožu proste na priamom slnku a proste dokáže ju to spáliť, nebudem vedieť, že ako to spracovať a tak ďalej. A vtedy ako mala
Ako vieš, ešte vtedy, ak bola z toho aféra, že točím videá s holkou a na ňu vyťahovali fejkové screenshoty a ľudia aj kvôli tomu nadávali a tak ďalej. To sú presne tie neodpustiteľné veci. Keď niekto ako mojemu blízkemu ublíži, tak z toho viem, že ako veľmi plakala, že proste nerozumie tomu a vieš, ja som si to potom aj vyčítal, kámo, že hej, ja som ju ako zaťahol do veľmi divokých vôd, kde už sa keby ja alebo ty, alebo ako influenceri ako dokážeme hýbať, už dokážeme tomu rozumieť, ale ona sa toto všetko musí naučiť proste za 3 dní, proste rýchlo kurz slávy a ako je frajerka, že ako to zvládla. A teraz akože som ako udivený z toho, že sme furt spolu aj po tej veci a vtedy sme si vážne museli povedať, že hej, teraz musíme byť pospolu, lebo keby sme sa vtedy rozišli kvôli nejakej veci, tak kámo, všetci hejtri majú takýto úsmev proste ako klauni. Takže to bolo veľmi podstatné a potom ešte to, aby ona hlavne ako mentálne sa dala z toho do poriadku. A tiež hovorím, ako keď buď peniaze alebo slávu, ešte horšie dostane zo dňa na deň, tak je to samovražda. A ja som to pocitil ako na vlastnej koži pri mojej priateľke, ale zvláda to nakoniec. Ako Naďa je akože schopná. Dá sa povedať, že nám to aj tak trochu zapečatilo naše partnerstvo, pretože nám ako nedáva veľký dôvod sa rozísť aj kvôli tomu, že už hrozne veľa vecí šerujeme, ona už pozná, aké to je taktiež populárna a keby som sa napríklad, nedaj Bože, s ňou rozišiel a mal by som si nájsť niekoho, kto ešte teraz doštudovala výšku, tak proste tá holka by to možno ani nezvládla, ona by tomu nerozumela, proste ona by sa možno aj zosypala kvôli tomu, že nerozumie už len môjmu lifestyle, nie kvôli tomu, že proste by ona vlastne bola odhalená zo dňa na deň. Ako nie je to také ľahké, ako aj v tom partnerskom vzťahu. A tiež niekedy ako obdivujem ľudí, ktorí odhalili svoje holky vo veľkých veciach, lebo čo sa stalo Loganovi, vieš, s tou Ninou Agdal, alebo jak sa jo, a jak na ně lítali ty věci s těma... Ty vole, to musel byť hnus. A to musel byť ako pre ňu, to musel byť hnus. Ako, dobre, nech si má každý bodycount ako chce, to nikoho není záležitosť. To, že napríklad ako si niekto už len promuje Hero, alebo to, že ako niekto proste robí svoj content, alebo akým spôsobom proste promuje svoju priateľku, toto je každá individuálna vec, pokým sa to niekoho nedotýka osobne, tak by to nemala byť akože žiadna zlá vec, ale tam toto vyloženie ako bol ten efekt, že hej, a idem to využiť a idem proste urobiť shitstorm proste na tú holku. A tam to bolo také, že wow. Že to ako by ma zaujímalo, že jak to ona zvládla. Proste keď niekto naráža na tvoj body count, ako hlavne holky sú na to veľmi citlivé, ako keď holke povie, že je proste kvôli tomu, ako to je najhoršia vec, čo ako holke môžeš povedať. Ako to je veľmi ako citlivé miesto ako v duši ženskej. Takže ako zaujíma ma, že ako to oni mali. Ale potom ako Logan Paul prišiel do toho ringu a ještě ho žaluje doteď furt, no. No, takže je to tak, no. No a co teď plánuješ nakonec, co tak plánuješ nakonec teď? Co je tvůj hlavní cíl? To mě zajímá vlastně. Když máš dům, máš káru, jsme řešili, že si, když tak budeš kupovat další. No, tak Audina už má nejakých 170 000 najazdených, keď sa nemýlim, takže už je tam čas na nejakú výmenu za niečo iné, ale uvidím, ešte nie som rozhodnutý. Tak už som v takom, takto, to sa delí tak do dvoch častí, že kariéra a osobný život. Osobný život samozrejme, že už ti prichádzajú akože na mysel proste nejaký čokly alebo kočky alebo niečo ako taká predpríprava na dieťa, na rodinu. Som rodinný typ, chcem byť mladý rodič, takže ako premýšľame už nad tým, že do 2-3 rokov už by akože bolo na čase. Lebo vychádzame takto rodine, vieš, takže a čo sa týka YouTube, no tak samozrejme ako čo najviac je ísť automatizovať kanál v tom, aby mi striači ako pomohli v tom, lebo není normálne, že mám 1 000 000 odberateľov a všetko si striam sám, to je proste neakceptovateľné, vieš. Proste ja sa zabijem. Som si povedal, že buď budem mať striačov a tým, alebo skončím s YouTubeom. Jedno z toho. Takže rozhodne to budú tí striači, aby som sa ja v pozadí mohol venovať na veľké videá, pretože mám napríklad v pláne urobiť ten už 2 roky sľubovaný seriál, ktorý mám stále akože v scenárii zapísaný proste v zošite a doteraz som sa k tomu nedostal. Viac animácií, čo ja viem, nejaké edukačné videá, mi napadlo, že história Prahy, dajme tomu, alebo história toho Bratislavy. Proste je tu veľmi veľa tých takých veľkých vecí, ktoré som zanedbal a ľudia už teraz, niekedy mi tieto veľké veci robili hype a teraz keď som za posledný rok na to sral, tak samozrejme, že môj YouTube mal trošku pokles, pretože ľudí nebavia niekedy sledovať len tie akože kvantitatívne videá, ale potrebujú odo mňa niečo vidieť aj to veľké. Neviem teda, ako to ty máš nastavené ako so svojím kontentom. Čo by si napríklad povedal, že na tvojom kanáli je také, že čo najviac ľudia sledujú? Na tvojom kanále ako Vlaďa Videos. Asi všechno. Jako co tam teď vydám, jako já nevím, s kámošema i stream, občas tam zastreamuju, tak tam 5000 lidí, jakože takhle, tak cokoliv, ale ono to táhnu na sobě, víš co, ne už na těch tématech, že jsem se snažil ty lidi naučit na sebe, že to byl můj úkol po těch reakcích, to nedávat, že musíš dávat do názvu Tary, nebo takový takže si to snažím dělat inak. A takto, a aké napríklad ponaučenie si zobral od teraz tej aféry, ktorú si mal akože s tým Hero, ako dalo ti to niečo, alebo si to mal, lebo ty si známy tým, že máš všetko úplne upiť. A ja to mám hrozně ale mě nasralo, že mě to ponížilo, že jsme byli nasraní, že nás to pochcel, že se někdo dovolil nás podělat, ale ve výsledku jsem si řekl, že i když máš jakoby známý, tak si budeš specifikovat smlouvy, že do příště budu vědět, že budu specifikovat různé věci, no. To je důležité. To je jako to, ale
Jako je to nějaká zkušenost, to říkal Lišák, když jsme si koupili zkušenost za nějaký prachy, no. Presne tak. A Lišák, u neho som tiež ako veľmi zvedavý, pretože on tiež ako mal posledné ako 2 roky a 3 roky ako veľmi dobrý grind. Viem, že aj v osobnom živote tam mal nejaké nepríjemné veci, ktoré mu v tom mohli akože prekaziť. A my sme sa stretli na tom ILS-u, takže ja som s ním akože hodil taký úplne narýchlo pokec, kde sme obidva boli trošku akože opití si aj myslím, ale ako aj jemu prajem ako veľa šťastia. Ako je veľmi zaujímavé, že akým spôsobom teraz youtuberi ako idú do popredia, lebo ten systém, ako sme sa my dostali do popredia, keď ty si začal kedy 2013 a 2014, tak je to úplne iné ako teraz, ako sa dostávajú do popredia ľudia a možno sa zmení aj štruktúra celého toho YouTube. Vieš, teraz je YouTube ako veľmi smerovaný na to, že otvoríš štúdio YouTube a hneď ti to ukáže zoradenie, že z koľkých má tvoje video, čo niekedy proste bolo neexistovalo to, otvoril si štúdio YouTube a čítal si, dajme tomu, komentáre alebo lajky si hrozne chcel. Proste tam išlo o ten taký úprimný content a autenticitu. A teraz je keby aj YouTube ťa tlačí do toho, aby všetko išlo do tých views, lebo aj YouTube z tých views má reklamy, takže ťa snaží keby psychologicky čo najviac namotivovať na to. Ale ja keď urobím napríklad autentické video, čo sa mne páči a má to keby 10 z 10 a šipky dolu, tak samozrejme, že to proste úplne vymie mozog. Takže súčasť mojej terapie bola aj to, aby som ignoroval proste tieto čísla. Mal som 4 roky skoro non-stop 1 až 5 z 10. Non-stop. Furt som mal proste určitý grind. 4 roky v kuse. Ja toto proste už nepotrebujem. Proste už som si zažil proste svoje najkrajšie možné obdobie, čo sa týka štatistik. Teraz je už konečne asi na čase konečne ako vypustiť odbery, vypustiť proste nejaké v hlave čísla a tak ďalej a vyloženie ísť do tej autenticity, lebo to ľuďom teraz chýba. Každý teraz robí MrBeast content a je to niekedy ťažké. No. A aj pre nás je to ťažké pochopiť, lebo my sme vyrastali úplne ako v inom jazyku. Ale nechtěl bych to dělat jak MrBeast. Nechtěl bych to tak hrotit. Ty jo? Nechcem sa ani predstavovať, že všetko v tej korporácii, ako on musí mať na starosti. Já ani nevím, co Fizzy dělá. Ani už som ho... Ako Fizzy, ja si myslím, že on má MrBeasta normálne vyveseného všade po baráku, lebo úplne krásne replikuje akože ten systém, kde sa MrBeast dostáva. Ale ja sa len bojím toho, že ako ten Fizzy tiež príde na nejaký bod, kedy si uvedomuje, že to je ako veľmi tak že namiesto toho, aby to bolo autentické, no tak je to tiež akože väčšinou len kvôli štatistikám. A nehovorím, že to tak je, ja mám len z toho taký pocit, lebo ako odvádzam to od seba, že ja keď sa veľmi pozerám na štatistiky, no tak všetko pre mňa prestáva mať zmysel. A čo je najhoršie, že niekedy, keď máš 1 z 10, že proste ti úplne vybuchne video, tak si povieš, že OK, je to fajn, vieš, lebo ja keď mám 1 z 10, no tak to sa stáva tak 1-2 krát do mesiaca, keď niečo vydám, tak to je, že OK, je to v pohode, tak nech to zostane a potom keď mám 10 z 10, tak ma to úplne utopí, vieš, že stále ako negativita predáva a negativita aj v tvojej hlave má stále väčšiu váhu, takže je proste strát na celý ten poradovník. Keď by existoval nejaký mod, ktorý mi normálne vymaže tú kolónku z YouTube štúdia, že ako jakému videu darí, pretože potom aj ľudia riešia views, jo? A potom aj ľudia sa hrozne pozerajú na úpadky ľudí, na to, že koľko má odberateľov, koľko má views a tak ďalej. A ja si myslím, že potom už ten YouTube tak pomaličky, ale isto stráca tú svoju tvár, kde v roku 2007 alebo 2008 tam ľudia nahrávali 7-sekundové faily, ako sa niekto rozjebal proste na lyžiach alebo na skateboarde a malo to proste znamená, že teraz už je to Netflix číslo 2, jo? A short proste TikTok číslo 2. Takže uvidím, ako som veľmi zvedavý, že kde YouTube pôjde do budúcna a hovorím, buď to pôjde úplne do faka, že YouTube skolabuje a príde nejaká iná väčšia platforma, alebo sa to bude vrácať ako móda. Jo? Ja si to myslím, že sa to bude vrácať. Už momentálne niektorí ľudia ako Dan TDM alebo tuším aj Porty ako furt zostávajú v tom autentickom kontente a potom ľudia, keď sú ako úplne už zničení z toho dopamín kontentu, tak oni potrebujú proste niečo autentické, kde sa ako môžu zabaviť a vidieť nezostrihané Minecraft alebo ja neviem GTAčkové video proste, takže uvidíme, sám som zvedavý, neviem predpovedať budúcnosť, ešte tak ďaleko som sa v terapii nedostal, ale samého ma to zaujíma, no, že aké to bude. Teraz možno aj reakčné kanály a drámy majú veľkú prevahu, ten kreatívny content ako trošku ubudol, teraz veľmi napríklad rešpektujem Jirku Vysvetľuje alebo Adama Gebriana, ktorý hovorí o architektúre alebo čo ja viem, Kluci z Prahy a tak ďalej. Všetky také videá, ktoré pridávajú ako tú už takú dospeláckú hodnotu a potom si hovorím, že keď ja ako porovnám môj content s ich kontentom, už aj ja by som sa ako mal niekde múvnuť. Akurát ja mám tú nevýhodu, že ma sledujú ako prevažne deti a potrebujem akéby vyvažovať proste toho Petera Parkera a Spidermana, vieš, že ten detský moon pre decká, ktorý proste aspiruje ako malým deťom a potom ten dospelý moon, ktorý má proste auto, barák a tak ďalej a hovorí o investíciách alebo o dospelom živote, čo sledujú dospelí ľudia. Takže hovorím, je to nekonečný balans a úprimne nechcel by som sa dostať do tej takej roviny, kedy je všetko lineárne, lebo potom by bol život nuda. Keď tu nie sú drámy, keď tu nie sú challenge v živote, keď tu nie sú proste problémy, kúpenie niečoho, rozbitie auto nehoda, proste buď tu ti proste babička tu sa na teba vie
kamaráda, tak ďalej. Život by bol nuda. Jo, to si ako každý má zažiť a je iba na tebe, že ako sa z toho dostaneš. Takže taký ja mám momentálne mindset. Som si presvedčený, že som teraz úplne vymenený človek od toho, že čo som bol ako z toho vyhoretia a je veľmi ako dôležité s tým pracovať. No, takže a nie je to len vyhoretia, ako ľudia tu proste úplne na normálku majú proste depresie. Teraz veľký natlak na ľudí, doba je proste šialená. Tie války, čo sa teraz dejú, proste každý to proste rieši drogami. Ja sa normálne nedivím ľuďom, že to riešia drogami. Čo majú robiť? Čo majú robiť ľudia? Ako, samozrejme, že keď sa už vážne cítia v beznadeji, ja už proste ani to, ako začínam v tom vidieť takú toleranciu, že ako ktokoľvek si nájde ako svoj spôsob, ako riešiť svoje problémy v sebe, nech ich hlavne riešia, nech s tým niečo robí. Niekto si musí ako drogami prejsť a potom až nastúpiť na terapiu alebo niečo. Každého je to životný príbeh, ale každému dávam rešpekt a nehovorím také, že ty sa cítiš zle, chod na vojnu. Nie, to je proste, nie som boomer, nie som dement. Takže asi tak. No. Mune, super, dík, že jsi přišel. Díky. My se ještě nevidíme naposled, každopádně Munův odkaz na máte v popisku, každopádně teď budou vycházet animace, ne? Určitě do konce roku ještě. Do konca roka aspoň jednu by som si. No, tak jo. Tak díky, peace out, díky Mune. Díky moc. Čus.